keď si to porovnáme, pomerne vysoké percento z celkového objemu vynaloženej na zdravotnú starostlivosť si hradia pacienti z vlastného vrecka. Keďže cena bodu sa nemenila 20 rokov a teraz sa pracuje na novom katalógu výkonov a bodovom ohodnotení, tak sa to lekári snažia kompenzovať, aby na tom neboli finančne horšie ako lekári v nemocniciach. Tu sa začal taký boj nie o pacienta, ale medzi súkromným, štátnym sektorom a podobne. A to nevedie nikam. To nie sú benefity pre pacientov. Vo finančnej skupine Partners veríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. Aj napriek tomu, že slovenské zdravotníctvo je v princípe bezplatné, často sa stretávame u lekárov s rôznymi poplatkami, ktoré majú nárok si od nás pýtať a ako reagovať v situácii, keď si od nás vypýtajú nejaké nečakané peniaze, si prezradíme v dnešnej epizóde podcastu Financie pri káve s prezidentkou Asociácie na ochranu práv pacientov Máriou Leviovou. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pani Leviová, keď sa povie poplatok u lekára, tak vlastne čo všetko si môžeme pod tým pojmom predstaviť, alebo teda čo všetko spadá do tejto kategórie? Možno sú aj nejaké také, ktoré pacientov často zaskočia, alebo o nich možno nevedia, ale v princípe asi väčšinou sa tie poplatky opakujú, alebo ako to je v praxi? Takže, ako ste spomínali, verejnosť je informovaná, že naše zdravotníctvo je bezplatné, ale stále tam chýba tá jedna veta, ktorá sa nezvykne používať, a to, že za podmienok stanovených v zákone. A zákon môže stanoviť rôzne podmienky. Zákon stanovuje, za čo si priplatíme, zákon stanovuje, aká výška poistného bude, a my sa stále obávame toho, aby sme sa nedostali do tej pozície, že napríklad by sa oklieštili súčasné balíky zdravotnej starostlivosti, lebo my ich máme nastavené pomerne rozšírene, a aby sa nestalo to, že napríklad, aby akutná starostlivosť bola poskytovaná bezplatne a všetko ostatné by sme si museli hradiť. Pacienti aj tak doplácajú príliš veľa v našom zdravotníctve. Na tých poplatkoch, ktoré spomínate, dotýkajú sa prevažne ambulantnej sféry. Je to okolo 400-600 miliónov ročne odhadom. Potom sú to doplatky za lieky. To je ďalšia miliarda takmer a tie doplatky neustále stúpajú. Takže zďaleka, keď si to porovnáme, pomerne vysoké percento z celkového objemu vynaloženej na zdravotnú starostlivosť si hradia pacienti z vlastného vrecka. Ja sa vrátim k tým poplatkom. Ak sa povie poplatok, každý si predstaví hneď poplatok za objednávanie na určitý čas, poplatok za manažment pacienta, potom máme spoplatnené služby a to sú nezmluvní poskytovatelia. A my stále hovoríme aj pacientom, že je vždy potrebné sa informovať a pozrieť sa na to, keď idem k špecialistovi, k lekárovi, či je teda zmluvným lekárom našej zdravotnej poisťovne, mal by mať zverejnený cenník a verejne dostupný, za čo všetko si vyberá poplatky. Tie poplatky si neschvaľuje ambulantný lekár sám, dáva si ich schvaľovať vyšším územným celkom. Vyšší územný celok schváli tie poplatky, pokiaľ nie sú v rozpore so zákonom. Pokiaľ to nie sú napríklad poplatky za výkon, ktorý je uhrádzaný zdravotnou poisťovňou, tam nemôže schváliť vyšší územný celok. Takže v praxi to de facto funguje tak. Čo zákon nezakazuje, to zákon povoľuje. Aj tie výšky, vyššie územné celky upozorňujú na to, že ak sa niekto rozhodne vyberať poplatok za manažment pacienta, za lepšiu starostlivosť a tak, on mu nemôže stanoviť výšku, lebo toto nie je v jeho kompetencii. To si stanovujú samotní lekári. Áno. Ono v princípe tie poplatky, ktoré teda ste spomenuli, oni teda majú väčšinou vylepené alebo vyvesené von pred dverami alebo priamo v ambulancii, čiže človek sa s nimi vie akože oboznámiť, hej? Že to už vlastne sa na mieste dá zistiť, že čo ho čaká.
Ale reálne, keď sa nad tým tak zamyslíme, tak často je to aj také, že vlastne človek príde do tej ambulancie a zostane zaskočený. Lebo teda, aspoň ja mám takú skúsenosť, že teda prišla som do ambulancie a zrazu si odo mňa teda vypýtali ešte predtým, ako mi vlastne vykonali to vyšetrenie, tak som musela teda zaplatiť nejaký. Predpokladám, že to asi bude ten poplatok za manažment, alebo teda za to, že som u nich evidovaná. A k tomu sa ešte asi dostaneme, že teda ktoré poplatky sú v princípe akože legálne, alebo teda ešte priateľné a ktoré už sú možno tak trochu na hrane toho zákona, alebo teda ako ste spomenuli, v tom zákone je to asi nie úplne jasne definované a tým pádom možno aj tí lekári sami majú v tom možno tak trošku guláš, nazvime to tak, že alebo možno hľadajú nejaké také cestičky. Je to tak, že... Ja by som povedala skôr o hľadaní tých cestičiek, lebo lekár, ktorý je zmluvným lekárom zdravotnej poisťovne, ten vie, a čo mu hradí zdravotná poisťovňa, ktorý výkon mu hradí. A napríklad on k tomu výkonu si pridá v rámci vyšetrenia za prístroj. Hej, že ja som si musel zakúpiť nový prístroj, toto sa mi už nepokrýva. A to pacient naozaj nevie ohodnotiť v tej chvíli, či mu to pokrýva zdravotné poistenie alebo nepokrýva. Takže my, keď sme tak, ako vy hovoríte, zaskočení, my de facto sa ani nepýtame, lebo sme radi. My sme v tejto situácii radi, že my si nájdeme ambulantného poskytovateľa, lebo je to pomerne veľký problém. O výkon ambulantnej praxe nie je záujem. Takže my sa ani nepýtame, my uhradíme. Často je to bez dokladu, často nevieme, za čo je ten poplatok, za čo si ho lekár vypýtal a nedostaneme za to žiadnu nadštandardnú službu, ako ľudia by očakávali, ale je to normálny štandard. Alebo objednávanie na daný čas. Na druhej strane, keď pacient odmietne tento poplatok uhradiť, lekár ho nemôže odmietnúť vyšetriť. Pretože vyberanie poplatkov, tým sa nemôže podmieňovať poskytovanie zdravotnej starostlivosti. To hovorí zákon jasne. Ale na druhej strane zákon hovorí, že lekár môže odmietnúť pacienta vyšetriť v prípade preťaženosti, že už nemá na to kapacity, alebo aj bez udania dôvodov a tu sme my stratení. Tu nám absolútne chýba niekto, kto by bol zodpovedný za ten manažment pacienta. Pretože vyšší územný celok má zverejnené zoznamy lekárov. Vy si máte obvolať, ktorý lekár vás je ochotný zobrať. Zas zdravotné poisťovne v minulosti boli ochotné zabezpečiť pacientovi, ak sa ozval, že hľadám poskytovateľa takého, ktorý ešte tie kapacity nemal preťažené. V súčasnosti tvrdia, že to už nie je v ich sile, ich kompetencií, takže pacient v tom systéme blúdi. A preto sa mnohí obávajú, že si ani nenájdu iného poskytovateľa, tak tie poplatky sú tolerované často, ale my tu stále poukazujeme na skupinu pacientov, nízkopríjmové skupiny, dôchodcov, mamičky s deťmi na materskej, kde naozaj každé euro musíte otáčať a vy na ten poplatok nemáte. Takže kvôli nim je potrebné hľadať tie riešenia a také, aby boli schodné. Aby naozaj sa nestávalo zdravotníctvo a hlavne tá ambulantná starostlivosť výsadou bohatých. Ono v princípe, aj keď prídem k tomu lekárovi a teda vypýta si odo mňa nejaké peniaze a ja mu poviem, že nemám momentálne peniaze na to, aby som to uhradila, tak je tam to riziko, že teda musí mi poskytnúť starostlivosť, ale môže povedať nejaký iný dôvod, prečo mi to vyšetrenie nevykoná. Je to tak? Áno, alebo sa potom pacienti dostávajú na vedľajšiu koľaj, až keď budem mať voľné kapacity, vtedy vás vyšetrím. A to je zase systémová chyba, pretože my nemáme jasne nastavené, napríklad že nám chýbajú elektronické výmenné lístky, tým sa obhajujú zdravotné poisťovne, že skôr by vedeli svojim poistencom zabezpečiť toho poskytovateľa a videli by zároveň to, že ako je ktorý poskytovateľ preťažený, aké sú tie čakacie lehoty. Máme ich de facto, ale nefungujú v praxi tak, ako by mali a nám pacientom
pridávajú prácu, nešetria náš čas, idete k lekárovi, čakáte niekedy len kvôli výmennému lístku. Na druhej strane ja stále hovorím, že vstupnou bránou je práve ambulancia všeobecného lekára a mali by sme im viac dôverovať, lebo sú to tiež špecialisti, ktorí naozaj dokážu poskytnúť tú zdravotnú starostlivosť aj na úrovni toho špecialistu, a kým sa vôbec k nemu dostaneme. Takže sú tu, hovorím, veľké systémové medzery, ktoré sa využívajú. A de facto nechcem hovoriť, že všetci ambulantní lekári ich zneužívajú, pretože máme to dané aj napríklad tou ekonomickou silou obyvateľstva. Iné je to doslova v tých hladových dolinách, kde ľudia majú veľmi hlboko do vrecka. Tam si aj ten lekár utiahne opasok, a iné je to vo väčších mestách, viac rozvinutých, kde je tá kúpna sila a ekonomická sila obyvateľstva na omnoho vyššej úrovni. To však nemôže byť dôvod, pretože aj v Bratislave, v Košiciach, v Trnave a všade žijú aj tie nízkopríjmové skupiny. Jasné. My sa ešte dostaneme v podstate k tomu, akým spôsobom možno by sa dala zlepšiť tá situácia, alebo teda aké opatrenia by sme mohli prijať na Slovensku, aby to nebolo takéto a aby sa vlastne ako keby nestrácal ten rozdiel medzi poskytovateľmi súkromnou starostlivosťou a medzi touto ambulantnou, teda ktorú spomíname. Ale poďme si ešte predtým povedať, že vlastne aké typy poplatkov alebo s akými poplatkami sa teda môžu pacienti stretnúť, ktoré úkony alebo ktoré aktivity lekárov sú reálne, že môžu si pýtať za to tie peňažky, a ktoré sú už také, že nechcem povedať úplne, že na hrane zákona, ale že teda je tam možno taká tá šedá zóna, ktorú využívajú, aby si tie peniaze mohli pýtať od pacientov. Vieme to nejako takto rozlíšiť? No, vieme to rozlíšiť. Napríklad môže ísť o výkony, ktoré nie sú ešte v katalógu zdravotných výkonov. Ak je to taká inovácia, ktorú lekár ešte nemajú uhradzanú, ale chce tú zdravotnú starostlivosť poskytovať. Je to na rozhodnutí pacienta, či teda ja tento výkon chcem. Potom sú to zase poplatky za rôzne druhy potvrdení tlačiv na nezdravotnícke účely. A to sú napríklad vodičské preukazy, zbrojný pás, potom sú to rôzne potvrdenia pre súdne potreby a podobne. Ak je to na vyžiadanie pacienta, tam je ten poplatok stanovený aj v zákone, koľko si môžu pýtať, ale máme aj prípady, že napríklad sa pýtajú poplatky za vypísanie kúpeľnej liečby alebo za potvrdenie, ak dieťatko ochorie a podobne. Toto sú už tie poplatky v rozpore so zákonom. A potom už sú to tie poplatky spomínané ako manažment pacienta. Čo to vlastne obnáša, to ani nám nie je jasné, pretože každý poskytovateľ si svojho pacienta manažuje, alebo poplatok za novoprijatého pacienta. Tam sme sa už stretli s tým, že bol vo výške 200 eur. A to už je pre pacienta nepriateľné. Situácia je žiaľ taká, dlhodobo na to poukazujeme a sme žiadali aj poisťovne. Niektoré tvrdia, že oni naozaj motivačne dávajú príplatky, a malo by sa to aj legislatívne nastaviť, za novoprijatých pacientov. Keďže cena bodu sa nemenila 20 rokov a teraz sa pracuje na novom katalógu výkonov a bodovom ohodnotení, tak sa to lekári snažia kompenzovať, aby na tom neboli finančne horšie ako lekári v nemocniciach, v tých neštátnych ambulanciách. A toto nie je celkom správne. Takže tie poplatky naozaj majú veľmi ľudovú fantáziu, alebo poplatok za vetranie. To sa ťažko chápe. Poplatok za kamerový systém a podobného druhu, že celkom nepochopiteľné a pacient ani nevie, za čo platí. Najčastejší problém je, že prídete na ambulanciu a dajte nám 10 eur. Často to ani tá sestra je preťažená, nevysvetlí na čo, za čo, a ľudia sú tak zaskočení, že oni nepovedia, že prosím si potvrdenie. Aj my v rámci poradenstva, chcem na to upozorniť, že poskytujeme právne poradenstvo bezplatné
v oblasti poskytovania zdravotnej a sociálnej starostlivosti sa stretávame s tým a ja som tam zaplatil poplatok, riešte to. Toto nie je v našej kompetencii, pretože my nie sme orgán štátnej správy, my sme občianske združenie a my tam potom vieme odporučiť pacientovi postup, ako má postupovať. To, že sa ľudia boja ozvať, je jedna vec, ale ak ja slušne poviem lekárovi, že prepáčte, ale môj príjem je 360 €, som invalidný dôchodca, ja ak mám zaplatiť 4 špecialistom po 20 € pri každej kontrole, ja to jednoducho nedám. No, jasné. Takže ale musím povedať, že mnohí lekári to vedia zohľadniť. Áno, že vychádzajú v ústrety pacientom. Vychádzajú v ústrety, až mali sme pacientku v rámci poradenstva, ktorá tak učinila a to je ten strach, ktorý my tiež potrebujeme odbúrať a potom prišla, sa sťažovala na vyššom územnom celku, územný celok uznal odbor zdravotníctva, že to bol neoprávnený poplatok. On môže vyrúbať pokutu tomu poskytovateľovi, ktorá nie je v takej výške, že by ho to odradilo. To si povedzme otvorene. A lekár ju privítal s tým, nie že by ju, lebo tam je istý rešpekt, že pacient pozná svoje práva a sťažoval sa oprávnene a vyradi ho, bude sa znovu sťažovať. Lebo tam už nemôžete povedať, keď ho máte v starostlivosti, že mám preťažené kapacity a teraz som sa ťa rozhodol vyradiť, ale rovno povedal pacientke, že no a prečo ste to riešili takto? Prečo ste mi to nepovedali otvorene? Ako ste na tom, ja by som to zohľadnil. Aj iné prípady boli, ktorí sa nám ozvali, že aj po tej sťažnosti lekár si prehodnotil tie poplatky, prestal ich vyberať, prípadne to znížil na nejakých 10 € na minimum, ale to je jednoducho, ten náš strach nás nepúšťa a ja by som chcel povedať, že nemali by sme sa až takto báť. No, ten strach je podľa mňa hlavný dôvod, prečo sa ľudia neozvú, lebo naozaj, ja som vtedy zostala, keď si odo mňa teda lekár vypýtal tie peniaze, tak som zostala zaskočená, ale v princípe ja som sa naozaj bála, že čo sa stane, keď tie peniaze nezaplatím, lebo teda je tam takéto riziko, že si podľa mňa ten pacient povie, že teraz keď mu nedám tie peniaze, tak vlastne ma neošetrí, lebo predsa len môže si ten lekár podľa toho, akú má zrovna v ten deň náladu alebo niečo, tak proste si môže povedať, že naozaj teda toto nemá teraz čas a silu riešiť a proste toho pacienta pošle kade ľahšie. Je tam to riziko. Podľa mňa pacienti sa toho boja. Takže možno si ešte poďme k tomuto povedať, že ako sa vlastne v takejto situácii zachovať alebo ako sa brániť voči takýmto nejakým neoprávneným poplatkom. Na koho sa môžu teda pacienti obrátiť alebo s kým riešiť takúto situáciu, ak teda priamo na mieste ten lekár nie je ochotný ustúpiť a tie peniaze si naozaj vypýta? Tak v prvom rade hovorím, je to diskusia s tým poskytovateľom. Potom je to vyšší územný celok, na ktorý sa môžeme obrátiť aj po prípade na ministerstvo zdravotníctva. Ak nie sme si istí, za čo si vyúčtoval ten lekár a chce vyúčtovať ten poplatok, či ide o výkon, ktorý je uhrádzaný zo zdrojov zdravotného poistenia, každý z nás má prístup do svojej mailovej schránky, internetovej schránky, kde si môžete pozrieť, čo všetko bolo poskytovateľovi uhradené. A môžete sa obrátiť priamo na zdravotnú poisťovňu. Ak by mali ľudia vychádzať čisto z katalógu výkonov, ten je súčasťou zákona a v súčasnosti sa prerába, ale tam nemáte presné sumy, koľko sa uhradí. To si nájdete v tom svojom výpise, presne koľko bolo poskytovateľovi uhradené. Lenže pacient to na mieste jednoducho nevie. Ak je ten poplatok naozaj taký, že za ten manažment pacienta treba sa pýtať, a čo bude mať ja v tom poplatku? Bude mať lepšiu starostlivosť? Čo mi za to, pán doktor, ponúkate? A my na tej úrovni nie sme. Napríklad v Českej republike, zubári, tam je to prevažne spoplatnené, ale ten pacient si obehne viacerých poskytovateľov a si vyberie. Nesadne si do prvého
kresla a nespýta sa, že čo to bude stať. On si to overí, potrebujem také práce, čo ma to bude stať, čo je pre mňa efektívnejšie. A napríklad už v prípade zubných lekárov by sme to mohli využívať. My ich máme dostatok, ale aj tak stále je ten strach, že radšej zaplatím. My potrebujeme prelomiť ten strach a ja hovorím, vymáhať si svoje práva slušnou cestou. To neznamená, že vykopnem dvere na tej ambulancie, jasné. alebo budem búchať pestiami. Je prirodzené a všade. Dokonca v zákone máme o zdravotnom poistení, že pacient sa podieľa na kontrole zdravotnej starostlivosti, ktorá mu je poskytovaná. Takže tak, ako my stále hovoríme, že pacient nie je pasívny prijímateľ zdravotnej starostlivosti a je súčasťou liečby, on je ten, ktorý rozhoduje o svojej liečbe. Rovnako je ten, ktorý sa má právo pýtať aj na poplatky, má právo ich riešiť, má právo sa sťažovať. Je to dané aj v zákonoch, bez toho, aby bol za to perzekuovaný. A naozaj neviem o takom prípade, musím vám povedať z tých, čo sme mali sťažovateľov, že ho lekár z ničoho nič vyradil. Neurobi to, lebo to platí, že nepríjme nového pacienta. Ale vyradiť vás bez toho je veľmi, veľmi zložité. Takže v podstate naozaj netreba sa báť riešiť tú situáciu. A teda, ako ste spomenuli, buď teda priamo s poskytovateľom tej starostlivosti, alebo vyšší územný celok, alebo potom poisťovňa. Super, no a teda prejdeme teraz možno k tomu, že prečo vôbec vznikajú tieto praktiky. Vy už ste to teda naznačili, že je to tak nejak asi systémová chyba trošku, že vlastne je tam ten priestor na to, ale teda čo vlastne je za tým? Prečo v podstate na Slovensku je tá situácia taká, že vlastne pacient, keď aj ide k poskytovateľovi starostlivosti, ktorý je v podstate mal by byť bezplatný, tak ako keby sú tam tie poplatky, ktoré, dajme tomu, nechcem to úplne tak povedať, že robia z toho ako keby tú súkromnú starostlivosť, že vlastne naozaj si platí v podstate pacient veľakrát takmer za všetky tie úkony, ktoré ide si dať urobiť, alebo teda za všetky tie aktivity, ktoré ho u toho lekára čakajú. A tam sa naozaj potom ako keby stráca ten rozdiel medzi tou súkromnou starostlivosťou. Áno, tam sú asi tie poplatky vyššie, k tomu sa tiež ešte v podstate dostaneme, ale vlastne prečo to je tak, že na Slovensku platíme, aj keď máme bezplatné zdravotníctvo. Opäť sme pri tom bezplatnom zdravotníctve a sú to podmienky stanovené v zákone. Tu je potrebné si povedať, že nemáme dobre nastavenú štátnu zdravotnú politiku. Na rozdiel, keď to porovnáme s Českou republikou, že oni majú ten svoj rámec rozvoja zdravotnej politiky a každý rok ho vyhodnocujú. My ho máme tiež, máme aj monitorovaciu komisiu a malo by sa to predkladať vláde a vyhodnocovať a podobne. Vlastne ten strategický rámec by mal slúžiť aj pre ďalšie vlády v rámci nastavovania zdravotnej politiky, programového vyhlásenia vlády a podobne. U nás tomu tak nie je. U nás, bohužiaľ, treba si povedať, že je to tak, že každá vláda si príde so svojím programovým vyhlásením vlády. Ja som veľmi rada, že už druhé obdobie tam je, že pacient je takmer v centre záujmu, že bude nastavený nárok pacienta, že bude nastavená cesta pacienta, ale my stále čakáme na tie konkrétne kroky, na tú realizáciu. A tie tu stále nemáme. Nárok pacienta by mal byť stanovený vlastne tak na základe aj tých finančných možností, aké máme v štáte. A tu musím povedať, že my máme ten katalóg výkonov dobre nastavený na úhrady a teraz preto je aj to váhanie, že ak teraz čo? Ukrojíme z týchto výkonov. Napríklad niektoré diagnózy by mali byť spoplatňované ako angina a podobne. Je to nereálne. Povedzme si, že je to nereálne, lebo ak niečo ľuďom dáte, ťažko im to zoberiete. Takže tá štátna zdravotná politika, akoby tá ambulantná sféra ostala tak v úzadí. Pretože prijali sa systémové kroky, napríklad čo sa týka nemocničnej starostlivosti, nastavovanie cenotvorby, DRG, určite to ľudia počúvajú, čakacích lehôd a podobne. Po
tlakoch nemocničných lekárov sa im navýšili mzdy, ale klesol im výkon. Takže tu je tiež potrebné sa zamyslieť. A keď teraz sa pozriete na tých ambulantných lekárov, aká motivácia je napríklad prejsť z nemocničnej sféry a otvoriť si tú ambulanciu neštátnu, trápiť sa so zdravotnými poisťovňami, mať nízke bodové ohodnotenie, vymýšľať si poplatky, nezodpovednosť za ten chod ambulancie, za ekonomiku, za mzdu sestry, za svoje ohodnotenie. Tá motivácia tu chýba. A my neustále poukazujeme, že naozaj v prvom rade, a už by bolo na čase nastaviť vlastne to financovanie ambulancií, skončil pilotný projekt, ktorý by mal navýšiť to bodové ohodnotenie, ako žiadajú. Uvidíme, aké budú výsledky a či k tomu dôjde tento rok. A zároveň, keď sa nastavia tieto motivačné prvky, tú veľkú úlohu zohrávajú aj vyššie územné celky v rámci tej štátnej zdravotnej politiky. Plánovanie ľudských zdrojov, teraz sa prijala stratégia ľudských zdrojov, ale v dlhodobom horizonte, ale my potrebujeme riešenie, ako všetci hovoríme, teraz a hneď. Takže sú tam možnosti, za akých podmienok, či poskytnutie priestorov na ambulanciu a iné benefity, ubytovanie, lebo naozaj sa snažia aj tie menšie mesta, aby tých lekárov tam dostali. Ak sa to nastaví v rámci štátnej zdravotnej politiky, si musíme povedať, že teda máme na tie výkony, nemáme, koľko ktorej ambulancii chýba. Pretože ľudia si uvedomujú, a my tiež, že zdravotníctvo nie je bezplatné. Čo je bezplatné, je bezcenné. Hej, každý liek má svoju cenu, každé vyšetrenie má svoju cenu a hodnotu. Mnohí ani nevedia, že lekár dostane za polhodinové vyšetrenie špecialista 13 €, čo nemá šancu uživiť seba ambulanciu. Jasné. Takže naozaj nastaviť systém tak, aby fungovala tá ambulantná sféra, tá je vstupnou bránou do nášho zdravotníctva. 80% starostlivosti sa poskytuje v ambulanciách. Ak si teraz povieme, že na to nemáme, no tak si povedzme, ľudia sú ochotní platiť 10 € za návštevu u lekára. Bude tento poplatok kompenzovať akože ten nedostatok finančných zdrojov, ale na to nie je politická odvaha povedať, že my na niečo nemáme, hej. Nevrátime sa k zajacovkám a neviem, čo všetko štátne je dobré a podobne. Ale tu sa začal taký boj, nie o pacienta, ale medzi súkromným, štátnym sektorom a podobne. A to nevedie nikam. To nie sú benefity pre pacientov. Raz máme systém nastavený tak je potrebné hľadať možnosti, ako ho udržať. A tá konkurencia medzi štátnymi a súkromnými zariadeniami mala byť taká, že založená na boji o pacientov. A u nás to stále absentuje. Vo vyspelých štátoch to takto funguje. Súkromný sektor je na to možno lepšie, tak štátny sektor sa ho snaží dobehnúť. A pacientovi je to naozaj jedno v podstate, či je na ambulancii štátna ambulancia alebo súkromná ambulancia. Takže ak by sa v tom upratalo, ak by boli tie poplatky aj vyššie, treba sanovať v prvom rade tie nízkopríjmové skupiny. Je tu množstvo návrhov pripoistenia a podobne. Obávame sa, že náš systém nie je tak nastavený a samotní ľudia pripoistenie nechcú. O tom hovorí aj audit, ktorý má ministerstvo zdravotníctva k dispozícii, že skôr sa prikláňajú k tým jednorázovým poplatkom. A tam by sa mali zviditeľňovať do istého príjmu tie nízkopríjmové skupiny a tie by sa mali sanovať. Čiže v podstate skupiny obyvateľstva, ktoré sú s nižším príjmom, by možno mali o niečo nižšie poplatky, alebo akože robiť takéto rozdiely alebo odpustené. Je to bežná prax aj v iných štátoch, že majú tie poplatky, tie nízkopríjmové skupiny odpustené, alebo dopláca za nich štát. A myslíte, že toto je riešenie, ktoré
to dá do poriadku, tú situáciu? Že toto by mohol byť ten krok, ktorý... Určite by mohol byť, ale hovorím, že v prvom rade treba to bodové ohodnotenie, tie motivačné stimuly pre lekárov ambulantných, nie len pre nemocničných. A zároveň hovorím, stanoviť jasné pravidlá. Lebo ľudí čo najviac hneva, to nie sú jasné pravidlá. Jasné. A tá dostupnosť sa znižuje aj kvôli tým ekonomickým faktorom. Áno, máme dnes aj súkromné, úplne, lebo často sa hovorí súkromný, ale máme úplne súkromné ambulancie, ktoré nemajú zmluvy s poisťovňami, pretože sa im to nevypláca. Tie slúžia skôr pre tie bohatšie skupiny, ale žiaľ, aj tam nemôžeme hovoriť jednoznačne, lebo často sú to ambulancie detských psychiatrov a psychiatrov a jednoducho ľudia často nemajú na výber, tak si to uhradia, len to si treba overiť, lebo tam si hradí vyšetrenie pacient, rovnako si hradí diagnostické vyšetrenia a rovnako si hradí lieky kompletne. No, to je vlastne to, čo sme už viackrát podľa mňa aj spomenuli v rámci nášho rozhovoru, že tá ako keby hranica medzi tou verejnou alebo teda štátnym poskytovaním starostlivosti a tou súkromnou sa vďaka tým rôznym poplatkom tak ako keby stráca a naozaj je to vďaka tým poplatkom, že si často človek povie, že pomaly platí za všetko. Vy už sme to naznačili, že vlastne manažment pacienta alebo možno nejaké objednanie na nejaký konkrétny daný termín, ktorý reálne aj tak, keď ten pacient príde, nemusí byť dodržaný. To sa tiež často stáva, povedzme si úprimne v praxi, že vlastne zaplatím si za to, aby som tam bola, dajme tomu o 8 ráno a reálne čakám do 9, kým ma ten lekár zoberie, lebo sú tam nejakí iní akutnejší pacienti. Akože s tým proste neurobíme nič. Ale teda vytráca sa tá hranica a možno, že myslíte si, že v budúcnosti to na Slovensku bude tak, že si aj z toho, čo sme spomenuli, to tak možno vychádza, že si naozaj budeme platiť za tú starostlivosť aj v rámci štátnych poskytovateľov, alebo teda tých ambulantných poskytovateľov väčšie poplatky a tým pádom sa to ako keby dobehne s tou súkromnou sférou, nie? Alebo ako to vidíte? Lebo mne to tak vychádza z toho, čo hovoríme, že naozaj... Cesta v poplatkoch nie je práve tá najšťastnejšia, pretože tam, kde ich aj zaviedli, skôr v tom reálnom financovaní zdravotníctva, to je o mnoho schodnejšia cesta, lebo poplatky tam, kde zaviedli, tam naozaj sa zhoršuje zdravotný stav obyvateľstva. Mnohí nešli. Preto my, keď hovoríme o poplatkoch, nie sú vo výške 50 eur a podobne. Treba umožniť samozrejme aj tým, ktorí majú na ten nadštandard, aby si ho zaplatili, ale v prvom rade musíme vidieť tú najväčšiu skupinu obyvateľstva, aby zdravotníctvo bolo dostupné pre všetkých. To je cieľom aj solidárneho zdravotného systému, lebo už sa nám ozývajú hlasy, že ja si platím toľko a prečo by som mal priplácať na ľudí sociálne, ktorí sú na tom zle a som na rovnakej úrovni s nimi a tak. Takže tam by bolo dobré umožniť tým, ktorí na to majú, aj by to odbremenilo možno bežných poskytovateľov, aby si vybrali a mali na výber aj v tej cene vyššieho poplatku alebo platby, lebo pripoistenie, veľa sa o ňom rozpráva, ale nestretáva sa s veľkou podporou obyvateľstva a hlavne u tých nižšie príjmových skupín. Zhruba tí, čo majú do 1600 eur, preferujú ten poplatok vo výške 10 eur a podobne a tí, ktorí sú na tom tie vyššie príjmové skupiny, tie sú ochotné si doplatiť. Lenže treba si zas položiť otázku, čo dokáže naše zdravotníctvo ponúknuť v rámci nadštandardu. Hej? No to je presne to, čo mi napadlo pri tomto všetkom, že vlastne ono, aj keď si zaplatím za ten nadštandard, stále to môže byť len niečo také, že neviem, budem sám na izbe, dajme tomu. Že je to štandard. Napríklad v rámci ambulancie aj teraz je tu možnosť, to sú tie doplnkové ambulantné hodiny. A keďže som bola s ministrom Druckerom pri tom, keď sme ich nastavovali, že po pracovnej dobe, ak oznámi VUCčku
a že chce poskytovať túto službu v rámci doplnkových ambulantných hodín, tak ju môže poskytovať. A tam je stanovená maximálna cena na 50 eur. S čím v tom čase nesúhlasili ambulantní poskytovatelia, že tá suma je nízka. My sme mali také obavy, že ak tú sumu navýšite, bude príliš vysoká a ľudia to nebudú môcť využívať. Hej? A môže ísť aj do sum 400 eur, 500 eur, ťažko sa to dá odhadnúť. No, a tie ambulantné hodiny využíva doplnkové úplne minimálne penzum poskytovateľov a zase na druhej strane človek si povie, že vždy sa hľadajú v zákone fugy a ľudia sú vynaliezaví aj za tej lepšej situácie. Čo ak by sa stalo, že tie doplnkové ambulantné hodiny budú bez cenového stropu a lekár si povie, no prečo by som mal za tieto smiešné peniaze zo zdrojov zdravotného poistenia vyšetrovať pacientov do obeda? Však ja si môžem nastaviť doplnkové ambulantné hodiny a môžem druhú polovicu presunúť tam. Takže je to veľmi, veľmi začarovaný kruh a treba na to ísť veľmi citlivo, hovorím naozaj tie platby navýšiť a urobiť reálne prepočty, čo by ten výkon stál, s tým, aby to fakt bola taká suma, ktorá je pre prevažnú väčšinu dostupná, ale zároveň ak by štát bol taký grant a zaplatil by reálnu sumu, tak potom by sme mohli povedať, že stop, už sa nebude vyberať. Ale vzhľadom, lebo my stále hovoríme, že koľko dávame do zdravotného poistenia a podobne, vzhľadom na infláciu, narast cien, lebo zdravotníctvo treba brať ako jeden veľký koláč, hej? A keď mi pacienti píšu, že nech nám dovezú lacnejšie lieky a my chceme moderné lieky, no nedovezú. Lebo nedovezú. Viete, že sú tovary a služby, ktoré máme v rovnakej cene, tlak na ceny tu je, ale to nám veľmi nepomôže. Hej? A keď si to prerátame, tak v tom slovenskom zdravotníctve bolo 4 miliardy menej. Ako napríklad v českom. Hej? A tomu už iných vyspelejších systémoch, lebo treba sa pozrieť na ekonomiku. Takže musíme vychádzať z toho trošku, čo máme a čo je možné. A hovorím, najschodnejšie by bolo to stanovenie tých poplatkov, sanovanie tých nízkopríjmových skupín, tak, aby tá zdravotná starostlivosť bola dostupná pre všetkých, odhliadnúc od toho sociálneho statusu. A keď ste už aj spomenuli to zahraničie, tak vieme si možno povedať o nejaký taký vzorový systém alebo niečo v zahraničí, čo je taký možno ideálny stav, alebo teda niečo, čo by nás mohlo inšpirovať a mohli by sme sa nejakým spôsobom snažiť dopracovať k takému podobnému systému? Tie systémy sú veľmi rôznorodé. Keď sa pozrieme do Čiech, hej, funguje na obdobnej báze, ako som už spomínala, ale tých finančných zdrojov je tam podstatne viac. Napriek tomu, Česi sú predvídaví aj v oblasti štátnej zdravotnej politiky a tiež navrhovali zaviesť poplatky na ambulanciách. Lenže neprešlo im to. Neprešlo im to v parlamente. Takže v tomto sme si veľmi, veľmi podobní. Ten systém poistenia je obdobný ako u nás. Ľudia sa tam nesťažujú toľko na tie poplatky, doplatky a priame platby. Možno je to aj tou kúpnou silou a tým ekonomickým stavom. Rovnako majú problém s ambulantnou starostlivosťou. To si povedzme otvorene, pretože ale venujú jej o mnoho viac času, priestoru a diskusí a tých hľadaní, lebo my ambulantnú starostlivosť vidíme ako poplatky. Hej? A zo strany verejnosti ľudia si zamieňajú lekára ako lekár, narastli vám mzdy a tu sa dvíha vlna nevôle. Potom máme systémy ešte obdobné v Rakúsku. Tam je to hradené zo zdrojov zdravotného poistenia. Napríklad tiež všetko, ale tých zdrojov majú viac. Takže to by sa nám ten systém páčil, viac zdrojov, aby sme nemuseli platiť. Potom tu máme napríklad systém anglický NHS,
ten je tiež postavený na štátnej báze, ale začína zlyhávať. Hej. Je tam ten Národný fond, ktorý rozdeľuje finančné prostriedky, ale mnohí chodia z Anglicka sa liečiť na Slovensko, pretože ten systém začína fakt pokulhávať a pribúda práve tých neštátnych poskytovateľov a tým sa bude musieť ruka uvoľniť zrejme aj u nás a pribúda ich rovnako. Potom tu máme francúzsky systém. Ten francúzsky systém by bol pre nás možno veľmi komplikovaný, pretože v tom francúzskom systéme si platia pacienti priamo na ambulanciách. A potom žiadajú o preplatenie zdravotnú poisťovňu. Tieto návrhy boli aj u nás. Lenže keď si vezmete, že vy máte ísť k tomu ambulantnému lekárovi a dostanete teraz k úhrade 200 eur, 300 eur. Hej. Takže ľudia by sa s tým veľmi ťažko popasovali, hej, a mnoho tých platieb potom rovnako ostáva vlastne v rukách tých, ktorí uhradili, hej. Sa to posudzuje aj finančne, aj akého poskytovateľa si vybral. Takže toto nie je šťastný systém. Nemecký systém je nastavený v celku dobré. 89% je tam poistencov štátu a 11% je poistených v súkromných zdravotných poisťovniach. To je to percento s vyššími príjmami. Aha, okej, že tam sa už vlastne pri tom poistení sa rozdelia. Áno, a tam sú aj ináč poskytované služby. Napríklad, ak idete do nemocnice, nemôžete ležať na dvojposteľovke, musíte na jednoposteľovke. Oni majú akože svoje osobné účty, že si môžete, keď si nevyčerpete ten nadštandard, tak ho môžete použiť na niečo iné a podobne. Ten systém funguje v celku dobre, hej. Len neviem, či by sa nám podarilo odčleniť tých chudobnejších a bohatších. No, to je presne to. Že by fungovali. A potom je tu holandský systém, ktorý je nastavený na báze pripoistenia, že je tam základný balík a to pripoistenie si vyberáte napríklad aj podľa štruktúry, hej, aj my hovoríme pacientov, ak idete do poisťovne, lebo my síce vieme, nemôžeme robiť reklamu, že kde sú napríklad lepšie balíčky pre novorodencov, hej, alebo kde sú lepšie programy pre diabetikov a podobne, hej. Takže oni na tejto báze si vyberajú akoby tie balíčky a tým, ktorí sú nízkopríjmoví, dopláca štát. Čiže to je v podstate také podobné ako to, čo ste spomínali, že by mohlo fungovať aj u nás. Ale teda tam je tá otázka, že či by ľudia boli ochotní riešiť to pripoistenie. No. To je takže to. Tam to funguje a je tam trošku menej regulácie štátu. Hej? Že sú tam také nezávislé regulačné orgány a oni to sledujú, hej? Ako sú tie prostriedky využívané, nastavujú ekonomické pravidlá, tak aj samotné zdravotné poisťovne. Hej. U nás je príliš veľká regulácia štátu, vy dostanete na to môžete použiť taký budžet a podľa toho aj tie body sa prepočítavajú ambulantným lekárom a podobne. Hej. Takže tých systémov je veľa a my by sme sa mali zamyslieť nad tým, čo máme a čo dokážeme s tým urobiť. Lebo nastaviť úplne nový systém, aj hoci je skvelý, je to veľmi zložité. Je to zložité a tam potom vzniká tá otázka, že či ľudia náhodou sa nezačnú ešte viac búriť, že či toto je naozaj dobré riešenie, lebo akože je to pravda, že naozaj niektorí nemusia byť úplne stotožnení s tým, že teda s tou solidaritou, ktorú sme teda spomínali, alebo možno potom, že naozaj platiť si za úkony, ktoré možno to teraz boli zadarmo, alebo niečo podobné a zrazu si za ne musí ten pacient zaplatiť, tak to tiež nemusí byť pre niektorých úplne priateľné. No tak to je také naozaj, že verím, že to nie je jednoduché vyriešiť túto situáciu. Ale teda, keď počúvam, čo sa deje vo svete, alebo teda aké rôzne systémy fungujú vo svete, tak myslím si, že ešte nakoniec z toho vyplýva, že môžeme byť radi za to, čo máme. Akože áno, my sme veľmi nespokojní s našim systémom
Na druhej strane on nie je ani taký najhorší. Len je potrebné, hovorím, naozaj nastaviť také pravidlá, aj v rámci tej ambulantnej starostlivosti, lebo často sa ma pýtajú, že prečo my tak bojujeme za ten ambulant, však nás zdierajú a hlavne kvôli tomu, že naozaj tých 70-80% starostlivosti je poskytovaných v tých ambulanciách. Ak je pacient dobre vyšetrený, dobre nastavený, je kompenzovaný. My nepotrebujeme do tých nemocníc a skončiť na tom lôžku. Toto nie je ani celosvetový trend, pretože nám sa aj vyčítalo, že máme veľa tých akutných lôžok a úplne zbytočne. Len potrebujeme nastaviť ten ambulantný systém tak, aby naozaj fungoval, aby ten pacient bol včas zachytený, včas liečený. A hovorím, že a predsa len aj tá dôvera medzi ambulantným lekárom, a toto ma často mrzí, a tým pacientom by mala byť na veľmi vysokej úrovni. Hej, pretože vy do nemocnice prídete ako niekto nový, hej, áno. Ktorého nepoznajú, ale vy k tomu ambulantnému lekárovi budete chodiť 10-20 rokov, hej. A hovorím, často je to aj v našich rukách, lebo ambulantní lekári sa rovnako sťažujú na nás, že napríklad pacient si ani nevyberie predpísanú liečbu, nie je tu adherencia k liečbe, neužívajú a podobne. Takže ja stále hovorím, že u nás je potrebné zlepšiť tú komunikáciu. Hej. A tak ako hovorím, že treba sa pýtať na poplatky. Ano. Hej, prečo, na čo, za čo mi, pán doktor, ponúknete? Hej, a prečo mám takúto liečbu? Viete, my sa nepýtame a častému dieťaťu ani vlastná mať nerozumie, ako sa hovorí. Takže všetko je o komunikácii, o nastavení systému a o tej kultúre komunikácie. Tu mi ešte sa tak vynorila taká otázka, alebo teda také možno konštatovanie, že ono teda tá dôvera medzi tým pacientom a lekárom je naozaj dôležitá, len potom tu sa vynára otázka, že či pri tom množstve pacientov, ktorí sú na toho jedného lekára, či on vôbec má priestor si vytvoriť ten vzťah s tým svojim pacientom, lebo predsa len niekedy ja mám pocit, že to tam ide ako na bežiacom páse a že naozaj je tam krátky čas na to, aby on zistil dopodrobná alebo sa venoval teda tak tomu pacientovi, ako si možno on predstavuje, aby sa mu venoval. Ale to je zase o tom, že teda asi je veľa pacientov. Zase iná téma. Pri tom informovanom súhlase, ktorý nie je len formalitou, a my na to neustále upozorňujeme, že v dnešnej dobe technických výmožeností ten informovaný súhlas a vôbec zber údajov anamnézy u pacienta dá sa urobiť vopred, dá sa to nahrať, dajú sa používať relevantné videá pri daných diagnózach, dá sa to už riešiť, keď pacient sedí pred ambulanciou, že sa o tom viac rozpráva, hej. Potom hovorím, že k tej životospráve alebo zmene životného štýlu dá sa strašne veľa vecí urobiť, ale my ich stále ešte nevyužívame v dostatočnom rozsahu, ako by sme mohli. A tá komunikácia, hovorím, naozaj to vám povedia aj lekári so zahraničnou skúsenosťou, že prevažná dĺžka pracovnej doby vlastne spočívala v komunikácii. Hej? A naozaj nemôže sa lekár naháňať len s tým, aby dneska som vyšetril 40 pacientov, aby som dostal to bodové ohodnotenie. Ak by bolo, tak by bolo aj viac času a priestoru. Hej? Takže tam sú veľké rezervy, ale určite sa dajú rovnako naprávať. Ja verím, že teda sme ľuďom možno trošku načrtli, ako komunikovať s tými lekármi, nebať sa pýtať a teda dôležité je sa s nimi rozprávať a zisťovať, že za čo vlastne platia. A teda veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Dúfam, že teda to padne na úrodnú pôdu. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a želám veľa zdravia a naozaj nebojme sa pýtať, nebojme sa uplatňovať si svoje práva. Ďakujem. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.